Zoznámila sa s ním na dovolenke. Myslí si, že ste môj manžel. A nevyhovoríte mu to? Nie. Ale po vášnivej noci prichádza kruté ráno. Čo sa tu stalo? To neviem. Zobudila som sa, on bol tam, už nedýchal. Vymotať sa z tejto situácie. Máme začať s gazdou na bicykli bez šiat, či cikaním pred komisariátom? Bude poriadne komplikované. Aby ma ošetroval veterinár, to nie je humánne. Premiéra komédie. Čo je to za cirkus? Kto to je? Normálne je to kamarát, ale dnes katastrofa. Bláznivý víkend na Korzike. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 na Doma.